Povedz. Vieš čo, no tak my tu máme nejaký základ do toho interiéru, to znamená sedačky, stoličky, stoly, doplnky, ďalej sú to svetla, ktoré máme vlastne v dolnej časti a samozrejme vzorky všetkých tých produktov, ktoré máme, ktoré v podstate potrebujeme na tú prácu mať. No vlastne, dobre, tak poďme sa porozprávať. Máte nejaké špeciálne značky sedačiek? Alebo v podstate si vyberáte niečo, čo bežne nie je na trhu? Lebo keďže sedíme na jednej z nich, tak povedzme si, začneme od sedačiek, hej, potom môžeme pokračovať. Tak máme sedačky, stále sa snažíme robiť s domácimi výrobcami. Preferujeme domácich výrobcov, čiže slovenských, berieme aj, že českí sú takí naši domáci, takže slovenských, českých a poľských. Smerujeme to v podstate touto cestou. Čo sa týka sedačiek, tak možno spomíname napríklad sedačky Nessia, s ktorými roky robíme, máme roky spoluprácu s touto firmou. Funguje nám to, myslím, že celkom fajn, takže... Máte aj nejaké iné značky? Máme potom ešte Willy Schillig, to je nemecký výrobca, tak okrajovo Furninova, to je zase švédsky výrobca, čiže ale vravím, snažíme sa tak nejak tie československé a tak tie stredoeurópske značky. A snažíte sa vyberať niečo, čo je štandardné, alebo niečo, čo je mimo štandard? Práve toto je našim cieľom, ukázať niečo iné, hej, aby napríklad aj táto konkrétne sedačka, na ktorej sedíme, stále s kolegyňami vyberáme, aj keď je to možno štandardná sedačka, ale snažíme sa minimálne ten poťah nejaký neštandardný alebo nejaký iný, krajší, zaujímavejší. Takže stále vyberáme niečo, čo nie je bežné, možno v nejakom tuctovom obchode, hej, vybrať, takže... Čiže také Tempo, Condele, alebo niekde tak presne, áno, na Mercury Market. Menovať presne tieto značky, ale môžeme to tu menovať, keďže to je... Takže snažíme sa ísť práve tým smerom, že ukázať niečo iné, ako sa to dá inak v iných farbách, takže pri sedačkách je to asi takto a čo sa týka stoličiek, stolov, to platí to isté, hej. K peknej sedačke patrí pekný stolík. Pekný stolík. A obývačková zostáva, alebo proste zostáva doplnkov. Presne čiže tak. Máte aj tu nejakých špeciálnych výrobcov? Nábytku? Čo sa týka nábytku, tak vyrábame si to v podstate viac menej sami, alebo v takej blízkej spolupráci. Zase máme stolárstva, s ktorými roky pracujeme. Chcem nadviazať na to, že v podstate máme sedačku, ku sedačke patrí pekný nábytok. Áno. Ten pekný nábytok je ťažké si vybrať. Je ťažké nájsť výrobcu, ktorý predáva nábytok, ktorý je vhodný pre teba, lebo je uniformný a je štandardizovaný, aby vošiel všade do každej kuchyne IKEA štýl. Presne tak. A preto je dobre ísť smerom atypického nábytku, ktorý sa vlastne dotvorí. A zase sme vlastne pri tom začiatku toho procesu, že na začiatku by mal byť nejaký projekt. Nejaký projekt idea? Projekt, presne tak. To znamená nejaká vizualizácia, respektíve realizačný projekt. Máme aj spoluprácu s rôznymi dizajnérmi, takže toto je vlastne podľa mňa ten základ, ktorý už dneska začína byť štandardom, že ten klient naozaj už od začiatku, dajme tomu pred kúpou bytu alebo pred stavbou domu, už vyhľadáva vlastne toho dizajnéra, architekta alebo nejakého projektanta, čo donedávna nebolo úplne že štandardné. Ale teraz myslím si, že je to naozaj také, že už ľudia v tom prvotnom procese uvažujú nad tým interiérom, ako bude vyzerať, čo tam chcú mať a hľadajú vlastne tie spôsoby a hľadajú vlastne firmu alebo človeka, ktorý im s tým už od začiatku nejakým spôsobom pomáha. A to napríklad robíme aj my, že vieme vlastne vytvoriť ten návrh interiéru, realizačný projekt a na základe toho a postupne. Čiže toto je vlastne, ja som to videl, že pracujete na realizácii interiéru komplexne, vlastne to bolo v tom byte, ktorý som fotil, aj tu v nejakej komerčnej prevádzke. Áno. Preto som tu hľadal nábytok celý čas. Poviem ti pravdu, že v podstate som ho hľadal, lebo chcel som tak nadviazať na gauč. Ale teraz vidím, že sa neoplatí nadviazať na gauč, ale stačí si nájsť inšpiráciu a vytvoriť si ten vlastný nábytok, ktorý bude úplne super pre toho človeka, lebo ja vidím strašne veľa problémov v tomto, hej.
lebo idem do obchodu a mám strašne veľkú, krásnu bielu nejakú skrinku pod televízor, ale v podstate mi chýba 25 cm, alebo je o 35 cm dlhšia. Alebo je väčšinou tak funguje. nepoužiteľná Alebo v tom danom nepoužiteľná. interiéri. A po prvé, po druhé, z lacnej MDF-ky už prešla svoju dobu životnosti, že sa to celé skoro za 5 rokov rozpadne. Veľa tých produktov vyzerá na oko pekne,